Zdravím priaznicov značky BMW Motorrad, moje meno je Harley a dnes by som vám rád predstavil ďalšiu z noviniek kolekcie Ride pre rok 2020. Ide o vetru a vodeodolnú bundu Ride. Určite sa vám už neraz stalo, že vás počas jazdy na motocykli zastihol náhly dážď a vaša dažďovka ostala doma pekne zbalená v skrini. Práve pre tieto prípady je určená táto nová bunda. Vďaka premyslenej konštrukcii je možné bundu poskladať do kompaktných rozmerov a mať ju tak rýchlo po ruke v prípade náhlej prehánky. Dokonale sadne do zadného vrecka bundy napríklad Pure Exclusion, ktorú som vám predstavil v predchádzajúcom videu. Vodeodolnosť bundy zabezpečuje aj podlepené švy a pogumovaný záťar na zipse. Bundu Ride je možné kombinovať so všetkými bundami BMW Motorrad, ktoré nie sú vybavené ochranou pred povetrnostnými vplymi, tj. Nemajú vlastnú membránu. Bunda je vybavená kapucňou, ktorá je zrolovaná v golieri, a tak je možné túto bundu použiť ako plnohodnotnú náhradu pre chvíle, ak práve nejazdíte na motocykli. Tu by som chcel zdôrazniť, že sa jedná o vnútornú bundu, a teda je odolnosť voči priamým vonkajším vplyvom je výrazne nižšia než u klasických nepremokavých bund. Jej častým používaním ako vrchnej vrstvy by mohlo dôjsť časom k jej poškodeniu. Bunda je dodávaná ako v pánskom, tak aj dámskom strihu. Ak si chcete vyskúšať, ako sa bunda nosí, alebo aké ľahké je zbaliť ju, navštívte našu predajňu Kamoto Bavaria na Alejovej 3 v Košiciach. Moje meno je Harley a teším sa na vás v ďalšom videu o produktoch BMW Motorradu.